Čo má Jozef Peter Milan, ktorý žije niekde v Púchove, v Žiline, v Banskej Bystrici, v Košiciach, Prešove s tým, že má jednoducho riešiť problém ropy a má zaplatiť za vojnu na Ukrajine 3 eurá. Nech mi to prosím vás niekto vysvetlí. Ja by som to fakt chcel vedieť. A čo mi poviete, hodnoty? Aké hodnoty? Že bojujú na strane ukrajinskej armády fašisti, ktorým naša vláda posiela zbrane? Aké hodnoty? Kto riešil, že 8 rokov ignorovali postavenie ruskej národnostnej menšiny na Ukrajine? Kto riešil, že tam týchto ľudí zabíjali? Kto to riešil? Za týchto podmienok odmietam aj akékoľvek výhražky, pokiaľ ide o Ukrajinu, ktorá hovorí, že keď nebudeme pomáhať tak, ako treba, tak vraj oni nám zastavia tú ropu a ten plyn, ktorý ide cez Ukrajinu na územie Slovenskej republiky. No nech sa páči, pán Zelenský, pán herec, pán komediant. Hovorím to veľmi jasne. My sme súhlasili s tým, aby zajtra mal možnosť prezident Ukrajiny vystúpiť, pretože ak mohol v parlamente vystúpiť ukrajinský veľvyslanec, tak môže vystúpiť aj hlava štátu. Nemáme proti tomu nič, ale ja tam určite nebudem. Ja tam určite nebudem, pretože nebudem tohto človeka, ktorý klame na dennej báze, počúvať. Ja ho počúvať nebudem. A nebudem sa ani vyhovárať na doktora, ani na žiadne iné povinnosti, ktoré mám. Jednoducho tam nebudem. Lebo to, čo hovorí Zelenský, poškodzuje národné záujmy Slovenskej republiky. Slovensko buď je, alebo nie je suverénna krajina. Ak je suverénna krajina, má právo povedať si svoj názor. Odstavenie dodávok ruskej ropy je totálny nezmysel. Toto je výmysel Spojených štátov amerických. Nikoho iného. Mrzí ma, že Európska únia takto poslúcha Spojené štáty americké. Mrzí ma, že okrem premiéra Maďarska sa tu nenájde žiadny iný premiér, ktorý by povedal, že dosť a stačilo. Prečo sa Slovensko nepostaví vedľa toho Maďarska, Českej republiky a ďalších krajín, ktoré to potrebujú a nepovedia, toto je pre nás životne dôležité. Pretože ak sa zastaví tá ruská ropa, tak to budeme platiť možno 2,5, možno 3 eurá za benzín a za ropu. A kvôli komu, prosím vás, povedzte mi to ešte raz, kvôli komu majú ľudia platiť 2,5 alebo 3 eurá za benzín a naftu? Kvôli Zelenskému? Kvôli Ukrajine? Čo my s tým máme, pre Boha? To je vojna medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou. A my vlastne v tejto vojne podporujeme Spojené štáty. Postavili sme sa na stranu Spojených štátov amerických a na stranu Ukrajiny. Ja s týmto nechcem nič mať. Keby som bol predseda vlády Slovenskej republiky, veľmi jasne by som zavetoval sankcie, pokiaľ ide o ropu. Veľmi jasne by som zavetoval, lebo to je totálny nezmysel, je to normálna samovražda, čo idú spáchať krajiny Európskej únie. A urobia to len a len kvôli strategickým národným záujmom Spojených štátov amerických. Ako inak vám to máme povedať? Ako inak to máme tej verejnosti vysvetliť?